Čaute, toto video začína trochu inak ako vždy, lebo nebudem vám nič ukazovať, len vám chcem niečo povedať. Takže toto video budem hovoriť o Airsoftovom tábore Delta Force 2015. Koná sa tento rok každý rok v Borinke pri Stupave. Je to blízko pri Bratislave je Stupava a blízko je Borinka a potom je taká chata, volá sa Chata pod vrchom a vlastne Chata pod vrchom, áno, a vlastne tam sa to deje. Takže, toto je povolávací lístok. Normálne sa tam zaregistrujete cez stránku, keby ste tam chceli ísť, stránka je www.deltaforce.sk. Tam máte všetko uvedené, sú vždy dva turnusy, prvý je prvý mesiac prázdnin a druhý je v auguste. Ja vždy chodím na ten v auguste, lebo je 9-dňový, ten prvý je 7-dňový. Vždy sa koná tam takisto, na tom istom mieste, iba že hen tam je kratší a tu je dlhší. Takže vlastne normálne vám zaplatíte ho už a nejak týždeň pred odchodom vám príde niečo takéto. Bude to povolávací list ako pri skutočných vojakov. Ja vám ho prečítam. Airsoftový tábor Delta Force 2015 povolávací rozkaz. Na základe tohoto povolávacieho rozkazu ste povinni neodkladne sa dostaviť na 7.8.2015 do výcvikového tábora Delta Force 2015 v čase od 12:00 hodín do 14:00 hodín na chatu pod vrchom v Borinke. Kto ešte neprekonal základný výcvik jednotky, a teraz dobre počúvajte, Delta Force nastupuje do tábora v hodnosti vojak. Ten, kto prekonal a prežil predchádzajúce ročníky, nastupuje do tábora v hodnosti seržant, prípadne prvý seržant. Výhody z toho plynúce si uplatnite formou zvýšeného prídelu slaniny na večerné opekanie a o hodinu dlhšej večierky. Samozvaný veliteľ špeciálnych jednotiek Delta Force MGR Jan Škoda. Pri predĺžení tohoto povolávacieho rozkazu v obchode Muničak, to je tu dole taký malý, máte, kde to je tuto, tak máte zľavu 5%. Logo je takéto, to je vlastne našívka, čo sa tam dalo, ja už som si tam našiel toto a mám to na vojenskom vrchu, vidíte, takýto značík. Není reálny, ale podobný. Vlastne ja mám ešte, dobre, ja som si teraz nedávno kúpil hodnosť seržant a aj v tom tábore som bol minulý rok a mám hodnosť seržant. Keď nemáte airsoftovú zbraň a chcete ísť do toho tábora, tak si kľudne môžete zapožičať za 30 € aj s muníciou. Majú tam akabety, akačka a iné zbrane. Takže vlastne je to 9 dní, prvý deň sa prichádza, 9. deň sa odchádza. Väčšinou to tam býva tak, že ráno sa najete, potom máte pauzu, potom sa ide hrať airsoft, naobedujete sa, potom máte, buď sa po obede niečo robí, alebo sa hrá airsoft, potom máte večer sa väčšinou, každý druhý večer sa opekalo, pokec pri ohníku s bodou a potom vlastne večierka. Večierky tam nebrali moc prísne, ale dosť to tam bolo vojenský režim, ešte ráno boli rozcvičky. Vlastne podľa mňa tento tábor je dobrý, ak by ste chceli viac informácií, dám vám do popisku dole. Tento rok už sa do toho, ja už idem tento piatok, dneska je útorok, čiže už len 2 dní a idem. A potom prídem až 15. Budem vám natáčať vlogy, ak nezabudnem a ak budem mať čas a ak nikto nebude na izbe, tak natočím vám vlogy, ako to tam aspoň tak nejako vyzerá, čo sa dnes dialo. Tak budem sa snažiť robiť vlog z každého dňa, ak to nebude vychádzať, tak nie, ale jak hej, tak hej. A vlastne je to tam dobre podľa mňa, takže ak chcete, prihláste sa, ja chodím do druhého turnusu, takže ak by ste chceli byť so mnou, tak choďte do druhého turnusu. A inak to je všetko. Ešte, ak si mohli všimnúť, už mám inú uniformu na sebe, preto lebo všetky vojenské veci sa perú. Úplne všetky, práve sa sušia. A ja vždy si ich perem, viete, nech sú tam čistočké, už som si aj Kanady, už som si aj nové boty. Ešte vám niekedy, ak nezabudnem, urobím video z tých mojich starých Kanad, lebo teraz si chcem kúpiť už nové, tak dúfam, že ešte vám vyjde video na Kanady. Myslím, že to je bolo všetko z tohto tábora Delta Force, takže ešte raz, ak chcete sa prihlásiť, tak sa prihláste na budúci rok, ak chcete byť so mnou, tak v druhom turnuse, ten je až 9-dňový. Dúfam, že som niekomu pomohol vo výbere tábora, ďakujem, že ste si pozreli toto video a majte sa.